Myslíte si, že som šikovná? Ja myslím, že nie. Ale ak náhodou vy máte na niečo talent, na šport, maľovanie, tanec a podobne, môžete sa prihlásiť na súťaž pre nepočujúcich. Túto súťaž organizuje Deaf Klub a môžete sa prihlásiť do konca marca. Porozmýšľajte, prihláste sa. Najšikovnejších vyberú diváci na súťaži a my vám ich tiež ukážeme v televíznom klube nepočujúcich. Tomáš Matajovič, 21.6.2014 pripravujem narodenovú party Deaf Klub. Pripravujem súťaž Deaf Talent. Máte talent, napríklad divadlo, kúzlo, tanec, spev spolu pozorkovaním, kreslenie. Prihláste sa na... Tam nájdete všetky informácie a pravidlá. Každý, kto sa chce prihlásiť, musí vyplniť prihlášku do 31. marca 2014. Prvé, druhé a tretie miesto dostane finančnú odmenu a ostatní súťažiaci dostanú balíček s prekvapením. Teším sa na vás a súvam, že nás bude veľa. Ahojte.